Čaute ľudia, moje meno je Ladiem a vítam vás pri našom halloweenskom špeciáli. Dnes sa totiž spolu vyberieme do Lego Storeu v Krakove. Vy určite zanechajte like a odber a poďte s nami. No ľudia, a už sme v Poľsku. Takže zastavili sme pri McDonalde, ideme na vecko, naši si idú dať kávu. Tento McDonald sa nachádza v Novom Targu, takže poďme rovno dnu. Tá huba je zlatá, tu si možno niekedy zoberieme, ale teraz to nebude. Pretože teraz berieme biskyty. Tu v tomto McDonald's ihrisku, to je basketbalový kôš, tu sú lopty, takže si idem skúsiť hodiť. Fajn, skúsme. Gól! Presný zásah. Takže vraciame sa naspäť do auta. Máme za sebou hodinu cesty a čakajú nás ďalšie dve. Ešte sme v Krakove po 3 hodinách cesty a toto je hrad Vavel, na ktorý sa ideme spolu pozrieť. Fajn, takže už sme na hrade a ideme na prehliadku korunovačných klenotov a čakáme frontu na lístky. Wow. Tu už som na výstave, ktorú väčšinou tvorili meče a rôzne iné zbrane. No najviac ma zaujal tento plášť, ktorý bol vážne obrovský. Vedľa plášťa sa nachádzal tento posvätný meč, darovaný pápežom. Medzi zaujímavé veci patrili aj prírodné farbivá či liturgické predmety. Prehliadka bola naozaj zaujímavá, odporúčam tento hrad navštíviť. My teraz ešte ideme na prehliadku katedrály a hrobiek. Všimli sme si, že sa v slovenčine dá pustiť audio. Rozhodli sme sa vyskúšať to. Dostali sme slúchadlá a audio z prievodcu. Aj prehliadka katedrály bola naozaj fascinujúca. No a keďže sú 2 hodiny popoludní, ideme sa niekde naobedovať a potom už konečne Lego Store. Sme na parkovisku a v tomto nákupnom centre sa nachádza Lego Store. Snažila som sa zostaviť halloweenské figurky, no chýbali jeliky, tak som hľadala torzo. Nakoniec mám všetky figurky, pretože je tu veľmi milá predávačka, ktorá mi ich donesla. Ja určite beriem tento set, pretože je to halloweensky set, tak by som sa zobrala aj exkluzívny. Pick-a-Brick majú celkom dobrý výber, nebudem to detailne ukazovať. Tu sú vianočné veci. Samozrejme nesmel chýbať Harry Potter alebo aj Friends. Poprvýkrát som naživo videla Malfoyové sídlo. Podľa mňa je celkom podarené, ale rozhodne najlepšou figurkou je škriatok doby. Presunula som sa k Disney, kde už bol Wally a dúfam, že ho raz bude mať v svojej zbierke. Záber na darčeky k nákupu, tento Disney bol celkom podarený, ale ten som si bohužiaľ neodniesla. Osobne Ninjago nesledujem, ale títo drakoroboti boli naozaj dokonalí. Bol tam tento zelený a ešte k tomu aj červený. Tieto sety naozaj k sebe ladia a na výstavke by to vyzeralo nádherne. Ja som sa však presunula do ďalšej časti Lego Storeu. Veľmi sa mi páčil nadpis Brick or Treat. Samozrejme boli tam aj One Piece Lego sety. Opäť One Piece nesledujem, takže som nič nezobrala a máme tu aj City. Každý vie, že Minecraft sety sú väčšinou herné, no tento creeper by sa hodil aj na výstavu. Myslím, že tento malý set bude za chvíľu končiť. No a na záver som si musela natočiť tieto šachy. Fajn, tak to bolo z Lego Storeu všetko a ideme zaplatiť.
Ja už tu mám svoj Lego nákup, je to malá taštička, ale plná zaujímavých vecí. Čo som kúpila, na to sa pozrieme až doma, no teraz nás čaká 3-hodinová cesta naspäť. A čo som si z Lego Storeu doniesla? Ako prvé, tu máme minifigurky. Mám tu napríklad aj túto malú čarodejnicu, ktorá má fialové šaty s netopiermi, čierne nohy, oranžové vlasy a klobúk. Zozadu vyzerá takto a je to fajn figurka. Ďalej tu máme bielu pani, ktorá má na sebe biele šaty a kapucňu. V ruke má tento zaujímavý dielik. Zozadu je o mnoho jednoduchšia, ale opäť nádherná figurka. Poskladala som si aj múmiu a čo k nej dodať, je to múmia, všade má obväzy. No a pôvodne mi k tejto figurke chýbalo torzo, ale pani predavačka bola veľmi milá a tak mi túto figurku doniesla spolu s touto čarodejnicou a bielou pani. Ďalej tu máme túto slečnú kostru, ktorá vyzerá ako z rozprávky Koko. Na sebe má čierne šaty, nejaké fialové kvety. Tá tvár je nádherná, majú nádherne vyrobenú. Zozadu má takto hviezdičky a dlhé vlasy. A keďže by jej bolo samej smutno, máme tu aj pána kostru, ktorý drží v ruke gitaru, má krásne sombrero. Dúfam, že sa to tak nazýva. Typický mexický odev, oblek. Takto vyzerá zozadu a spolu dokonale ladia. Poslednou figurkou je tento doktor, ktorý drží injekciu. Túto figurku postavil môj brat, asi k jeho sanitke. A potom je tu ešte táto mačka a vesmírne torzo. Ďalej, tu máme setík, ktorý ale nie je môj. Tento si kúpil môj brat. A je to vozidlo plavčíka. No to najlepšie, čo sa skrýva v tejto taške, je nepochybne tento set. Je to 40822 Jack O'Lantern Pickup, teda pickup s halloweenskou tekvicou. Má to 177 dielikov aj 8+. Tento set je exkluzívny, takže som ho musela zobrať. Malý, ale pekný. Ja si ho hneď teraz idem postaviť a potom vám ho ukážem. Fajn, takže krabica je rozbalená a je tu pomerne dosť tých sáčkov. Koľko ich tu máme? 3, 1 a 2 a 4. Dobre, tak 4 sáčky. A klasický jeden návod. Set máme postavaný, je pomerne malý, ale za to prepracovaný. Najvýraznejším bodom je nepochybne tekvica, ktorá má tento strašidelný úsmev, strašidelnú tvár. A prekvapilo ma, že môžete takto otvoriť tú tekvicu a vo vnútri sa nachádza hlava kostry a malá tekvička. Ďalej sú tu rôzne rastliny. Vpredu máme farmára, svetla a túto kosť. A páči sa mi technika, ako je tu pripevnený tento pavúk. Stávalo sa to dobre, máte to za chvíľu postavené. A keď chcete niečo malé na Halloween, tak toto je ideál. Čo ma prekvapilo, že tu nie je kód na naskenovanie insider bodov. Neviem prečo. Ak niekto viete, napíšte do komentárov. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Dajte like, dajte odber, prezdieľajte tento kanál. My sa vidíme u ďalšieho videa a zatiaľ čau.